OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude tutoriál na to, ako si dať zbraň do CS-ka. No, skin zbrania, no, takže dáte si stránku GayBanana, mám tam do popisku videa, nemusíte sa ničoho bať. OK, a dáte models, modex, tak. A tu je skin. Kliknite na skin. Toto stránka tak blbne trošku, ja viem, ale čo už nerobím, neviem prečo. No, a teraz si vyberiete hru, do ktorej to chcete dať. Ja chcem do Counter-Strike 1.6, takže kliknem si na CS 1.6. Takže tu budú chodiť správy, prepáčte, ospravedlňujem sa, hej. Dobre, a teraz si vyberiete nejakú zbraň. Napríklad asi dám toto. Dobre, počkajte chvíľočku, áno. OK, takže som späť. Nič som nerobil, len som musel dačo vybaviť, takže normálne si kliknete na zbraň, ktorú chcete. Ja som si dal reflešti, čo to bolo. A zase mi tu poslali správy, dobre, ja si vyberiem príklad to tu, áno. Kliknite si na ňu. Ono sa vám to načíta. No dávaj. Dobre. A tu si, takto to vyzerá, tam máte aj fotky. Budú, určite. Tak, Krista Boha, sa to načíta. OK, a dáte manuál download. Kliknite na manuál download, tu bude download a dáte CTRL-J. No, alebo vlastne stiahnuté súbory, čiže to ste mali. To je jedno. A teraz zobrali si prečinku. Stažené súbory. To môžem zrušiť. Minimalizovať. OK. Teraz si to dáte na plochu. To ten priečinok. Potom si otvoríte si Counter-Strike zložku, kde máte, áno, všetko. A CS Strike. A Models. Otvoríme si tento priečinok, čo ste si stiahli. Kliknite na toto, Models. A presuniete to len tu. A dáte nahradiť v celom umiestnení. A toto môžete pozatvárať a teraz to už by bolo asi všetko. Už len stačí zapnúť CS-ko, potom, ale ešte som chcel povedať, že keď hráte, musíte hrať proste s hráčmi normálnymi, áno. Takže nie botmi. A keby ste hrali s botmi, tak vám to nebude fungovať to zbraň, takže ako keby iba v multiplayeru môžete to tej zbrane používať. Takže proste si tam názov tej pištole si nájdete na CS-ku a budete ju tam určite mať 100%. Takže dúfam, že sa video páčilo, ak dajte like, ak nie dislike a nejaký ten koment, čo by som mohol zlepšiť. Takže zatiaľ sa majte. Čus.